Vynikajúco. Dobre, takže nastavujem hodinky, 45 minút didaktických, aby sme vládali aj vy, aj my, aj ja. A potom po krátkej prestávke potiahneme ďalej. Takže ideme na kapitálový trh. Určená webinárová prednáška pre všetkým pre teda verejnosť alebo klientov alebo neklientov alebo potenciálnych ľudí, ktorých táto téma zaujíma. Takže pre nich som to koncipoval. Takže poďme sa na to pozrieť spolu. Tak ako som povedal, 45 minút do prestávky a potom ešte ďalšie, čiže hodinu a pol. Takto sa volám, sprostredkovateľom vo VB som 21 rokov, finančný analytik pre médiá. Koľko? 9 rokov? Noci pana. Lektor OVB v sektore investícií a kapitálového trhu takisto. No a venujem sa aktívne investíciám viac ako 13 rokov a investičný majetok pod správou je 7 miliónov eur. Bohužiaľ, nie sú to všetko moje peniaze. Keby boli, tak by som vám to asi dnes neprednášal. Možno by som prednášal niekde v Davose, ale to by bolo ešte málo. Takže bohužiaľ, nie sú to všetko moje peniaze, ale zase chvala Bohu, že veľa z toho sú peniaze klientov a v absolútnej väčšine sú v zisku. Takže toľko krátko o mne. No a ideme sa pozrieť na ten obsah. Máme 6 častí a prvou časťou je, prečo sa zaoberať témou investovania. Toto je veľmi dôležitá téma. Zo všetkých strán počúvam, aj do médií dávam vyjadrenia o tom, ako ľudia, ako Slováci málo investujú, vôbec neinvestujú, sú príliš konzervatívni, začínajú neskoro, podceňujú sporenie na dôchodok, majú príliš veľa peňazí v bankách, strašne veľa peňazí v hotovosti, zle zainvestované. No, celé zle. Takže poďme si tam trošku robiť poriadok, že aký je stav a čo by sme s tým my mali urobiť. Buď my sprostredkovateľi, alebo teda verejnosť ako taká. Takže ten stav na trhu je nepriaznivý kvôli tomu, aké má parametre. Niektoré z tých parametrov si ukážeme a toto je jeden z nich. Keď sa na to pozrieme, finančné aktíva domácnosti, teda finančné týkajúce sa nie nehnuteľností napríklad, tak sú 51 miliárd. Je to hotovosť a vklady v bankách. Čiže dokopy máme viac ako 51 miliard eur k dispozícii, pričom v bankách je okolo 31,5 miliardy eur, zvyšok je teda hotovosť, to sa odhaduje, že taká hotovosť medzi občanmi a teda dokopy je to tých 51 miliard eur. Ako si ukážeme čoskoro, je to veľmi nešťastné uloženie peňazí, či už v hotovosti alebo v bankách, pretože tie úroky v bankách sú v zásade mimo terminálnych vkladov mizivé, no až nulové a tým pádom vlastne keď prebieha inflácia, prebieha zdražovanie, tak naše peniaze strácajú hodnotu a to najrýchlejšie je práve tie, ktoré sú v hotovosti a ktoré sú v bankách. Ďalší nepriaznivý parameter je, že síce máme podľa informácií od Slovenskej asociácie správcovských spoločností zainvestované okolo, posledný údaj, čo zverejňujú na webovej stránke je tento, tak, respektíve, pardon, tento 28.11., tak je okolo 17 miliard. 17 miliard eur máme zainvestované a potom je otázkou, že ako sú zainvestované. A tu vidíme, že nie je moc ideálne, napríklad dosť veľa peňazí, 3 miliardy sú v realitných fondoch, ktoré zarábajú v priemere iba na infláciu. Ďalej tu máme dosť veľa v zmiešaných fondoch, čo je síce akože zlatá stredná cesta, ale z dlhodobého hľadiska to nie je ideálna cesta na investovanie. Keď chceme investovať dlhodobo pre všetkým na dôchodok, a to je náš prvý cieľ investičný, mal by byť, tak tam ten zmiešaný fond pre väčšinu Slovákov, keďže priemerný vek Slováka je okolo 43 rokov, tak to rozhodne nie je ideálny produkt. Takže síce máme tu ďalších plus 17 miliard eur, ale väčšina z nich nie je správne zainvestovaná. Navyše, všetky tieto fondy v podstate sú fondy klasického podielového typu a tým pádom sa na ne kompletne sťahuje daňová povinnosť 19% z výnosu. Takže keďže vieme, že na Slovensku sa dá investovať aj bez dane z výnosu, tak toto rozhodne nie je úplne ideálny model, respektíve ideálna cesta, ako mať zainvestované miliardy eur, keď vieme, že sú možnosti aj lepšie. Takže máme veľa peňazí, ktoré strácajú kvôli inflácii a ďalší veľa peňazí, ktoré nie sú ideálne zainvestované. Treba to riešiť.
Tým dôvodom pre investovanie, už som spomínal, je inflácia. Posledný údaj je medziročný nárast 4,2% podľa štatistického úradu. To znamená, že za 12 posledných mesiacov narástli ceny tovarov a služieb o túto mieru, to znamená v podstate všeobecné zdražovanie a tým pádom strata hodnoty našich peňazí. My vidíme, že v minulosti dokázala byť tá inflácia aj výrazne vyššia, viac ako 15%, a potom klesla na veľmi priateľných a ideálnych 2%, ale potom sa zase zvýšila tá inflácia, čiže zdražovanie kvôli napríklad transakčnej dani zo strany vlády, ktorú zaviedla, kvôli zvýšeniu DPH, ktoré zaviedla, kvôli zvýšeniu daní a odvodov, ktoré zaviedla. No vlastne všetky tie konsolidačné opatrenia, ktoré táto vláda urobila, spôsobujú, že slovenská ekonomika je na tom veľmi slabo a ceny rastú veľmi prudko. No a tá prognoza na tento rok nie je o nič lepšia. Stále má byť inflácia okolo 4% a na ten ďalší rok okolo 3%. To sa ešte ukáže. Vo veľkej miere to bude záležať aj na tom, aké kroky urobí táto vláda, či bude ďalej podporovať, teda posielať peniaze na energopomoc, alebo sa ceny zvýšia, ak by prestala dotovať ceny elektriny a plynu, tak ďalej. Čiže dosť veľa naozaj záleží, či tá inflácia bude v akej miere od tej našej aktuálnej vlády. My s ňou ale musíme naozaj počítať, pretože ideálna inflácia je aj zo strany Európskej centrálnej banky vo výške 2%. Toto je číslo, s ktorým by sme mali počítať dlhodobo, že proste takáto bude minimálne. Že je to veľmi dôležité, si ukážeme teraz, inflácia výrazne ovplyvňuje budovanie majetku. Aj pozitívne, aj negatívne. Pozitívne vtedy, ak sme hypotekárny dlžník a máme požičané peniaze za podinflačný úrok. Dnes priemerný úrok na novej hypotéke je 3,4% a pomaličky klesá, ale už iba veľmi, veľmi pomaly. No a teda to sú úroky, ktoré sú nižšie ako inflácia. Znamená to, že my banke vraciame každý mesiac menej a menej hodnotné peniaze a banka to akceptuje a my to môžeme využiť vo svoj prospech. Dá sa to jednoducho využiť tak, že si pomocou hypotéky budujeme vlastný majetok, napríklad nehnuteľnosti na prenájom, a banke vraciame veľmi pomaly za takto nízke úroky, veľmi pomaly tie peniaze, aby sme čo najviac vyťažili z toho, že tá inflácia hrá v náš prospech. Čiže toto je prvý spôsob, ako sa dá zarobiť na nehnuteľnostiach, že si na ne požičiame s podinflačným úrokom. No a z toho aj vyplýva napríklad to, že nemá žiadny zmysel predčasne splácať hypotéky, dokiaľ nie je úrok tých 6 alebo poťažmo aspoň 5% na našich úveroch, nemá zmysel ich predčasne vrácať, pretože tá inflácia hrá stále v náš prospech a my keď s našimi peniazmi vieme zarobiť vyššie úroky ako tie, čo splácame banke, tak nie je žiadny dôvod vrácať takto v úvodzovkách lacné peniaze banke skôr, ako len najpomalšie sa dá. Že tá inflácia vie byť aj v prospech budovania majetku, a teda pre všetkým u hypodložníkov, avšak výrazne negatívne vplýva na naše príjmy a na naše úspory. Komu nerastie plat aspoň na infláciu, tak jeho plat reálne klesá, stráca hodnotu voči cenovej úrovne na Slovensku. No a kto má uložené úspory, ako sme už povedali, buď v hotovosti doma, vo vankuši, bez ohľadu na to, že je požiar alebo zlodej ho môže o ne pripraviť, alebo má svoje peniaze v bankách na nízko úročených produktoch, tak jednoducho stráca voči inflácii. Takže zhrnutie tej inflačnej situácie, že hypodlžník z inflácie profituje, sporiteľa inflácia ochudobňuje najviac a najlepšie na tom tzv. Investor, ktorý investuje a zároveň využíva hypotéku ako podinflačné peniaze. Ako lacný zdroj peňazí, takisto ako každý podnikateľ sa snaží veľmi lacno si požičať, čo najlacnejšie si požičať a potom na tých peniazoch zarobiť tým, že s nimi podniká, tak aj vlastne hypotéka je najlacnejšia finančná páka, ktorú vie človek využiť na to, aby si požičal tieto peniaze a potom s nimi v úvodzovkách podnikal, či už si za to kúpi ďalšiu nehnuteľnosť na prenájom, alebo je to bezúčelová hypotéka a použije ju na iné svoje podnikateľské aktivity. To už je úplne jedno. Dôležité je, že sú to lacné peniaze, ktoré vieme využiť vo svoj prospech.
Takže našim cieľom je aj z našich klientov robiť investorov, jednoducho budovať im majetok. Kvalita finančného sprostredkovateľa sa nemeria tým, koľko rôznych produktov alebo ako vie nastaviť u klienta hypotéku alebo poistenie, ale meria sa tým, ako rýchlo vie vybudovať majetok klienta. No a teda preto našim cieľom je rozhodne, aby klient bol investor a teda investoval a zároveň využíval hypotéku. Pekný citát, bohatí sa inflácie neboja, vedia, že inflácia škodí tým, že vlastnia peniaze a pomáha tým, že vlastnia aktíva. Čiže kľúčové slovo na dnes aktíva, budeme sa o tom rozprávať, ktoré aktíva sú vhodnejšie a ktoré menej. Keď sa na to pozrieme matematicky, keby bola inflácia len 2% ročne, čo je cieľom Európskej centrálnej banky, tak ak by ste si dnes vložili 10 000 eur do banky a nechali tam 30 rokov, tak stále tam tých 10 000 eur budete mať, ale budú mať polovičnú hodnotu. Čiže 2% inflácia vám zožerie za 30 rokov polovicu hodnoty vašich peňazí. Tu máte prvý dôkaz toho, že dnes byť sporiteľom je najhoršia voľba. V podstate sporiteľ sa dnes usporí k chudobe. Ak by tá inflácia bola 4%, tak z tých 10 000 eur by sa stalo len 2 900 eur. Čiže 2/3 hodnoty tých peňazí vám zožerie inflácia, ak by bola 4% za tých 30 rokov. Čiže hotovosti a banke mať peniaze znamená, že strácate ich hodnotu a tým pádom nemáte šancu byť v budúcnosti bohatý. Riešením je investovať svoje peniaze tak, aby priemerný výnos prekonal priemernú infláciu. Čiže potrebujeme zarobiť na tých našich peniazoch čo najviac, ale aspoň toľko, aby ten priemerný výnos prekonal tú infláciu, aby sme nemali buď žiadny výnos, alebo stratu. Cieľom je mať výnos nad infláciou. Ďalším faktom, o ktorom sa potrebujeme rozprávať alebo si potrebujeme uvedomovať, je, že aká je tá štruktúra majetku domácností. Toto je rozdelenie podľa MBSky, podľa príjmových skupín a teda tu je vidno, že pre všetky skupiny platí, že plus minus 80% hodnoty celého majetku všetkých týchto skupín je v nehnuteľnostiach. Najčastejšie v ich vlastných. Väčšia časť slovenských nehnuteľností je bez hypotéky. Hypotéku má asi približne iba 40%, alebo 40% nehnuteľností je s hypotékou dnes, zvyšné sú bez hypotéky. A teraz znamená to, že tieto nehnuteľnosti, ktoré máme, ktoré vlastníme, v podstate sú poväčšinou naše vlastné, pretože ak by to boli investičné byty, tak predpokladám, že by boli väčšinou kupované práve na tú hypotéku, keďže sa to tak oplatí viac. Takže máme veľa nehnuteľností, veľa vlastných nehnuteľností, ktoré nám v podstate nevedia príliš veľa zarábať. Ak v nich bývame sami, tak nejak nezarábajú nič, pretože je to pasívum, je to niečo, čo nám iba čo spotrebováva ďalšie naše peniaze, stojí nás výdavky, ale nič nám nezarába. Ja viem, že rastie cena nehnuteľnosti, ešte sa to dnes ukážeme, a tým pádom aj tá moja nehnuteľnosť rastie na cene, lenže ak tam nebývam, tak ten zisk neviem zrealizovať. Musel by som ju predať, aby som ten zisk zrealizoval. A keď by som ju predal, tak asi by som musel bývať niekde inde. A ak by som si chcel kúpiť niečo iné, tak to kúpim tiež zdražené, pretože všetky nehnuteľnosti v priemere dnes na cene rastú. Takže vlastná nehnuteľnosť je vyslovene pasívum. Aktívum Aktívum sú predovšetkým napríklad finančné aktíva, to je takéto zlatisté, či aká je to farba. No a tých máme extrémne málo, respektíve žalostne málo. To je také pekné slovo slovenské, popisujúce veľa faktov v dnešnom svete a na dnešnom Slovensku. Je to žalostné. Žalostný stav tých finančných aktív je v tom, že je hrozne málo a ešte sú aj zle rozdelené. Keď sa pozrieme, že takto vyzerá výška finančného majetku na osobu, tak vidíme, že na Slovensku je to 21 530 eur na osobu finančného majetku. Ale pozor, z toho približne polovica, či koľko, 44% možno, je, alebo 45%, je bankových vkladov. To znamená zase ten istý fakt, že nám tie peniaze nezarábajú, lebo hnijú v bankách.
a inflácia ich tam zožerie zaživa. V cenných papieroch, ktoré dokážu prekonávať infláciu, alebo v nejakých poistných alebo dôchodkových pilieroch, máme dokopy menej ako peňazí v hotovosti. Pritom, keď sa pozrieme na iné krajiny, tak vidíme, že napríklad pre všetkým USA ako najbohatšia krajina sveta má ten pomer úplne iný. Ešte si to ukážeme za chvíľočku. Čiže čo sa týka finančného majetku, majú málo hotovosti a veľa zainvestované. Keď sa pozrieme na štruktúru celkového majetku v Amerike, tak keď si oberieme tú strednú a vyššiu triedu, tak vidíme, že tých nehnuteľností v celkovom majetku majú štvrtinu, alebo teda tretinu maximálne, pardon, štvrtinu maximálne tretinu. Všetky ostatné ďalšie časti toho majetku sú vo veľkej miere zainvestované. Či už sú to rôzne akcie, podiely podielových fondov, alebo vlastné súkromné firmy, do ktorých zainvestovali Američania. Čiže ak sa chceme inšpirovať bohatými alebo stredne bohatými a bohatšími Američanmi, tak vidíme, že mať natlačených 80% vlastného majetku do nehnuteľnosti, poťažmo ešte vlastnej, tak to rozhodne nie je ideálny model, ako byť v budúcnosti bohatý. Takže keď tí Američania využívajú tie kapitálové trhy, na ktorých investujú do akcií a dlhopisov a do súkromných podnikov, keď ich oni využívajú a zarábajú na tom, prečo by sme nemohli aj my? Bola by to veľká chyba. Ďalší fakt, ktorý si musíme vysvetliť, je, že podľa štatistiky si veľmi málo sporíme. Miera úspor je dnes okolo 5, podľa novších nejakých dát je to okolo 6 až 8%. To je miera, ktorú si vieme odložiť z platu. Priemer Európskej únie je však 15%. Toľko si vedia Európania odkladať z platu na nejaké budúce úspory, rezervy alebo investície. Čiže tu vidíme, že si sporíme a investujeme naozaj málo. Ja zase chápem, že všetko je zdrážené v obchodoch a nie je príliš veľa z čoho sporiť, avšak zase z praxe vidíme, že v každej domácnosti je možné ušetriť minimálne 10% na výdavkoch. Dá sa ušetriť, nehovorím, že úplne v každej domácnosti, ale my, čo v praxi stretávame, tak sa dá ušetriť. Tie 10% sa dá a tým pádom by sa tieto peniaze mali použiť na tvorbu rezerv a z nich časť by mala ísť určite na tvorbu investícií, aby sme na tých peniazoch zarábali, lebo tie úspory už sme si ukázali. Nezarábajú ani trdmakoví. Takže potrebujeme sa na to sústrediť, aby sme sami sebe si povedali, koľko asi si máme sporiť a odkladať, no aj aby sme to my ako sprostredkovateľia našim klientom vedeli odporúčať. Takže už sme si povedali všetky možné fakty a teda zase použijem to pekné slovičko, že mnohé z nich sú žalostné. No a ideme sa teda pozrieť na to, že OK, tak poďme teda investovať, niečo si zarábame, nie? Však zisk, chamtivosť, to je naša taká veľmi pekná vlastnosť, takže myslím ľudská, nie slovenská. Takže chamtivosť nás vedie k tomu, aby sme sa snažili zarábať čo najviac a jediné, čo nám v tom zabráni, je strach. A strach je väčšinou vtedy, keď o tom veľa nevieme. Keby sme vedeli o kapitálových trhoch absolútne všetko, tak by sme boli veľmi bohatí, pretože by sme to rozhodne využívali vo svoj prospech. Keď o nich nevieme nič, tak sa ich bojíme. Takže poďme si povedať nejaké základné fakty o tom, ako tie kapitálové trhy fungujú. Kapitálové trhy sú v podstate trhoviská. Na tých trhoviskách, na tých burzách sa obchodujú cenné papiere. Niekto ich predáva, niekto ich kupuje. Tak ako na trhovisku niekto predáva mrku a niekto ho kupuje. Takže keď sa na burze cenných papierov spýtate, čo si tu môžem kúpiť, tak prvá odpoveď je akcia. Toto je akcia. Akcia je časť majetku nejakej firmy. Väčšinou sú to firmy, ktoré poznáte. 90% firiem, ktoré poznáte, sú na burzách obchodované. No teda môžete si kúpiť akciu Samsungu, Lenova a všetkých možných iných produktov, ktoré poznáte a budete spolu vlastníkmi týchto firiem, pretože ste si kúpili časť majetku tej firmy. Takže ľudia, ktorí vlastnia akcie, sú akcionári, no a tie akcionári, to je hrozne milá funkcia, pretože dostávajú príjem z tých ich akcií, tzv. Dividendy. Toto je krásne, by som povedal, tak ako hovorí Donald Trump, beautiful slovo,
ktoré hovorí o tom, že ak sa firme, ktorej sme spoluvlastníkmi, darí, tak máme nárok na podiely na zisku firmy. A toto je hrozne dobrá správa, pretože sa takto stávame spolupodnikateľmi týchto firiem a my vieme, že väčšina firiem v kapitalizme v priemere za rok zarába peniaze a teda generuje zisk. Nie všetky, ale väčšina. Ukážeme si k tomu ešte nejaké štatistiky. Takže keď si kúpim na tom trhovisku, na tej burze jednu akciu, stal som sa spoluvlastníkom nejakej firmy a keď sa jej darí, budem na tom zarábať. Alebo môžem niekomu požičať peniaze, a to formou dlhopisu, či už štátu, alebo rôznym firmám. Tie mi za to sľubujú, že mi za to budú vyplácať úrok, teda tzv. Kupón v nejakých konkrétnych časoch a v konkrétnej výške. Sľubujú, nie je to garantované, ale je to veľmi bezpečné, pretože väčšinou tie štáty plnia svoje záväzky. O firmách sa to už nie vždy dá povedať, takže treba dávať pozor na to, že aký je rozdiel medzi štátnymi dlhopismi a tzv. Korporátnymi alebo teda podnikovými dlhopismi, ktoré sú výrazne rizikovejšie. Ešte sa dnes k tomu dostaneme. No a keď sme pri tých akciách ako najzaujímavejších cenných papieroch, pretože zarábajú násobne viac ako dlhopisy. V priemere napríklad americké akcie za posledných 100 rokov zarábali 7 až 10 ročne, každý rok v priemere, tak tie akcie sú najzaujímavejšími cennými papiermi, do ktorých sa dá investovať. Veľmi jednoducho, úplne bežne, úplne štandardne, je to všetko regulované, kopec všelijakých hraníc alebo pravidiel, ktoré sú definované pre kapitálové trhy preto, aby nedochádzalo k podvodom. To je najdôležitejšie, aby investori si mohli byť istí, že tuto, keď pošlú peniaze do kapitálových trhov, tak nebudú one pripravené podvodom. No a akciové indexy sú potom vlastne skupiny akcií, ktoré niekto povyberal, že tieto akcie, keď dáme nahromadu do jednej množiny, do jednej skupiny, tak budeme môcť sledovať napríklad, ako sa darí akciám v nejakom regióne, v nejakom štáte alebo v nejakom sektore. No najznámejší index na svete je teda index S&P 500, no a ten má takúto rastovú krivku. A tá sa nám hrozne páči, pretože v zásade má dlhodobo rastúci trend. To je super. Mnohí však nechápu prečo. A ešte predtým sa spýtajú, že prečo má také výkyvy tento index a čo to znamená tie výkyvy. No tak musíme si povedať, že grafy odzrkadľujú alebo zobrazujú cenu akcií. A cena akcií je určovaná na tých trhoviskách. Tak ako je cena mrkvy určovaná na vašom trhovisku, tak aj na burze niekto predáva, niekto kupuje a oni sa musia dohodnúť na tzv. Férovej cene, tzv. Fair value, za ktorú jeden je ochotný predať a druhý kúpiť. A tieto ceny lietajú hore-dole podľa toho, či je viac dopytu alebo viac ponuky. Na cenu akcií vplývajú však aj rôzne iné parametre, ktoré potom ovplyvňujú správanie sa tých ľudí na tých trhoviskách. Či už sú to úrokové sadzby zo strany centrálnych bank, alebo makroekonomické podmienky, či je rast alebo recesia ekonomiky. Takisto nálada na trhu, či investori veria v pozitívnu, svetlú, jasnú budúcnosť pod vedením Donalda Trumpa v Amerike alebo nie. A tieto vlastne parametre všetky možné vlastne určujú, či tie ceny a ako veľmi tie ceny týchto akcií kolíšu, ako veľmi sú tzv. Volatilné, čiže kolísavé. Avšak to, čo nás hlavne zaujíma z dlhodobého hľadiska, tak je ten dlhodobý rast cien akcií a ten je tvorený ziskami firiem. Toto je kľúčové poznanie, ktoré aj mňa vedie k tomu, že sa investovať nebojím, pretože keď viem, že investujem do firiem z celého sveta, tak každá tá firma má za cieľ predovšetkým zarobiť. To je jej najdôležitejší cieľ, to je cieľ firmy v kapitalizme. Keď dokiaľ bude existovať kapitalizmus, dokiaľ sa firmy v ňom budú snažiť o zisk a ja keď som ich spolumajiteľ, tak časť toho zisku patrí mne ako dividendy. Čiže tie zisky firiem, ktoré sú v podstate neustále tvorené, vytláčajú tie ceny akcií smerom vyššie a vyššie. No a tie zisky firiem sú tlačené predovšetkým technologickým vývojom.
Vždy, keď sa objaví nejaký technologický prelom, ako je napríklad dízlový motor, alebo internet, alebo mobilný telefón, počítače, potom telekomunikácia, teraz je to umelá inteligencia, tak vždy to nejakej skupine firiem, ak nie všetkým, prinesie vyššie zisky. To znamená, technologický vývoj, dokiaľ sa nezastaví, bude prinášať vyššie zisky firmám a ja ako spoluvlastník tých firiem budem na tom profitovať. No a takisto rastie neustále dopyt investorov. Rastie počet investorov a rastie suma, ktorú investujú do akcií a tým vytláčajú tú cenu smerom hore. Takže tieto tri parametre vlastne spôsobujú dlhodobý rast cien akcií. No a my teda môžeme predpokladať, že ak sa nezmení to, že existuje kapitalizmus a budú existovať burzy ceny papierov, tak tie ceny akcií budú v podstate, aj keď s kolísaním, stále v nejakej miere rásť ďalej. Pretože tieto tri veci ich budú tlačiť smerom hore. Tomuto sa hovorí vnútorná hodnota akcií, a teda vnútorná hodnota znamená, alebo prináša, alebo ozrkadľuje schopnosť akcií generovať vnútornú hodnotu, generovať hodnotu, a to sú tie zisky. To je tá hodnota, ktorú vedia akcie generovať a dokiaľ teda existuje kapitalizmus, tak by generovať mali aj naďalej. Čiže keby sme si to ešte trošku viacej chceli vysvetliť, tak by sme si mali povedať rozdiel medzi cenou a vnútornou hodnotou. Keď si kúpite dnes nejakú akciu na burze alebo cez nejaký ETF fond, tak ste si kúpili akciu za tzv. Trhovú cenu. To je na tom trhovisku určená tá cena medzi predajcom a nákupcom. Ale tá vnútorná hodnota, to znamená, aká je skutočná hodnota tej akcie, je vlastne súčet budúcich ziskov, ktoré tá akcia zrejme prinesie. Toto je kľúčové. Keď budete vidieť grafy a príde prepad, lebo kríza, lebo COVID, lebo vojna, alebo čokoľvek iné, tak čo to kleslo? Klesla cena tých akcií. Ale tá vnútorná hodnota často zostáva relatívne rovnaká, pretože stále tie firmy neskrachujú všetky okamžite v prvý deň krízy. Mnohé krízu úplne v pohode prežijú a ich dokážu generovať ďalšie zisky. Aj tá firma dokáže generovať ďalšie zisky. Coca-Cola tu bude vždy mať zisk, aj McDonald's bez ohľadu na to, aké krízy a konflikty na svete sú. Čiže tá vnútorná hodnota môže stať relatívne rovnaká, aj keď poklesne. A keď teda pokleslo na cene niečo, čo má dobrú hodnotu, tak ja by som to tu mal nakúpiť. Veď je to úplne logické, že by som mal nakupovať vtedy, keď je lacno, ak to má stále svoju hodnotu. Podobne je to pri nehnuteľnostiach. Ak si dnes kúpite byt, tak zaplatíte trhovú cenu. Cenu, na ktorej sa dohodnete s predávajúcim. Ale aká je vnútorná hodnota toho bytu? No ak je to investičný byt, tak je to hodnota alebo súčet budúcich príjmov z prenajmu. Za koľko ten byt viete prenajať? To je vnútorná hodnota investičnej nehnuteľnosti. Trhová cena je len dohoda medzi kupujúcim a predávajúcim na základe dopytu a celkovej ponuky. Aj toto je užitočné vedieť. Keď sa potom pozrieme na to, aké fondy existujú, tak v zásade vidíme, že ich vieme rozdeliť podľa rizika od toho, koľko dokážu zarábať. Najviac dokážu zarábať akciové fondy. To riziko je v podstate najviac v tom, že ich cena tých akcií dokáže najviac kolísať. Zmiešané fondy obsahujú aj dlhopisy, aj akcie, a teda dlhopisy majú tú krivku výrazne ustálenejšiu, ale zarábajú menej, asi o polovicu menej ako akcie. Na najmenej zarábajú fondy peňažného trhu, ktoré investujú do veľmi krátkodobých úložiek, ako sú terminované vklady alebo štátne pokladničné poukážky, veľmi krátkodobé dlhopisy, povedzme s jednomesačnou splatnosťou, čiže to sa už nevolá potom dlhopisový trh, ale trh peňažný. A toto je teda parkovisko na peniaze napríklad na tých 6 až 12 mesiacov. Ešte si ukážeme tabuľku, z ktorej vyplynie, že do ktorých tých fondov by sme mali investovať. Akciových, dlhopisových alebo zmiešaných? A podľa čoho sa to určuje? Určuje sa to predovšetkým podľa investičného horizontu. Keď ten plánovaný čas, počas ktorého chcete nechať tieto peniaze zarábať, je povedzme iba 3 roky, tak by ste mali investovať 0% do akcií, 100% do dlhopisov
môžete očakávať takúto nejakú výkonnosť a teda tá kolísavosť bude veľmi, veľmi nízka. Plus minus 5% ročne s maximálnym historickým prepadom okolo 13%. Ak však chcete zarábať viac, tak sa pozerajte niekde tu. 9, 10 rokov a viac. Tam už môžete naozaj očakávať 7, 8, 9, 10% ročne, ale samozrejme za cenu vyššej kolísavosti, lebo sa bude jednať z 80 a 100% o akcie. A tie akcie majú tú kolísavosť prirodzene najväčšiu, pretože taká ich prirodzená vlastnosť a vzniká dohadovaním sa na tom trhovisku, za koľko čo kúpi a za koľko čo predá. Takisto na akcie výrazne viac vplývajú práve tie rôzne iné parametre, ako sú makroekonomika, úrokové sadzby zo strany centrálnych bank, nálada na trhu a tak ďalej. Čiže tu je vidno, čím dlhšie vieme peniaze nechať zarábať a sme ochotní akceptovať, že tie výkyvy sú v pohode a nebudeme z toho úplne, že vylakaní jak zajac na poli, tak nám dokážu zarábať najviac. Štatisticky to tak funguje. 400 rokov existujú akciové trhy a takto to počas nich fungovalo. Verím, že to tak bude fungovať aj ďalej. Žiadny iný lepší systém vymyslený nebol. Ani kryptomeny, ani zlato, ani nič iné nevie nahradiť tento systém. Ešte si to dnes porovnáme. Takže tu je vidno, že čím dlhšie viem investovať, tým môžem očakávať viac. Potom je otázkou, či investovať do podielového alebo do ETF fondu. Klasický podielový fond investuje veľmi jednoducho. Vyzbierava peniaze od malých investorov, malé peniaze, 20, 30, 50, 100 eur mesačne, alebo zo pár desiatok tisíc alebo 100 000 eur jednorázovo a vlastne kumuluje ich v tom spoločnom majetku a následne za tieto peniaze správca toho majetku nakupuje cenné papiere, či už akcie alebo dlhopisy. Deje sa to veľmi jednoducho tak, že tí malí investori tým svojim vkladom si vlastne kupujú tzv. Podielový list, čiže podiel na tom celkovom majetku, na tom celkovom fonde a výsledkom, a to je celé vlastne kvôli čomu to je takto vymyslené, výsledkom je veľmi bezpečné investovanie, kedy aj za maličké peniaze si viete kúpiť veľké množstvo cenných papierov, akcií alebo dlhopisov a je to teda bezpečné. Ak by niektorý z nich skrachoval, vaše portfólio to neohrozí celé, iba sa trošku vychýli, ale rozhodne to prežije. Takže celá táto konštrukcia týchto podielových fondov bola vymyslená len kvôli tomu, aby mali investori mohli investovať bezpečne. Tak a teraz rozdiel medzi ETF fondom, výsledok bude rovnaký, ale konštrukt je iný. Keď chceme mať ETF fond, musí ho niekto založiť a zvyčajne to robia teda investičné spoločnosti, ako je napríklad dve najväčšie na svete, a to je BlackRock a Vanguard. No a tieto spoločnosti, keď vidia dopyt na trhu po ETF fondoch, tak sa rozhodnú, že nejaký založia, aby na tom zarobili, teda založia ETF fond a je to v podstate akciová spoločnosť. No má akciovka, ak keby chceli s ňou podnikať, a do nej vložia peniaze, napríklad miliardu eur alebo dolárov, no a potom si vyberú index, čiže nejakú tú skupinu akcií alebo dlhopisov, ktoré chcú za tieto peniaze nakúpiť. No a ich nakúpia. Čiže v tom momente vlastne máme akciovú spoločnosť, ktorá vlastní cenné papiere za miliardu dolárov a nič iné. No, čiže je to len taká kvázi škarupínka alebo škrupinka, ktorá vo vnútri má cenné papiere za miliardu dolárov. No a aby sa dalo na tom zarobiť, tak to musí investičná spoločnosť vedieť ponúknuť predaj. Tak čo urobí? No tak to hodí na burzu a rozdelí vlastne tú akciovú spoločnosť na akcie. Potom obchodníci s cennými papiermi si môžu tieto akcie jednotlivé kúpiť na tej burze a vlastne tak sa stať spoluvlastníkom celého toho majetku, lebo ako sme si už dnes povedali, keď si kúpim kúsok nejakej akciovej spoločnosti, nejakú akciu, tak som sa stal spoluvlastníkom čoho? Majetku tej firmy. Takže keď si kúpim akciu ETF fondu, tak som sa stal spoluvlastníkom všetkých týchto cenných papierov. Čiže výsledok je rovnaký ako tu, kde som sa stal tiež môjim vkladom spoluvlastníkom všetkých cenných papierov už pri prvom vklade. Každým ďalším vkladom, aj tu každým ďalším nákupom, každej ďalšej akcie,
vlastne má väčší a väčší podiel na všetkých tých cenných papierov, ktoré tam sú nakúpené do toho ETF fondu. Čiže ETF ako skrátka pre Exchange Traded Funds, čiže na burze obchodovaný fond, tak presne o tom tento fond je, že sa dá na burze kúpiť kúsok jeho, ktorý sa volá akcia a tým sa stáva spoluvlastníkom všetkých týchto cenných papierov, ktoré vlastní a zase som sa dostal k tomu, že som veľmi bezpečne zainvestoval svoje peniaze do veľkého množstva cenných papierov. Tak, toto sú rozdiely konštrukčné a teraz výhody ETF fondov, ako ich vidíme my. ETF fondy majú zvyčajne nižšie poplatky, lebo sú to tzv. Pasívne fondy, nikto ich nemenežuje a tým sa ušetrí na poplatkoch. Vďaka týmto nižším poplatkom majú zvyčajne vyššie výnosy ako klasické podielové fondy, predovšetkým napríklad v slovenských bankách. Či už je to Tatra Asset Management, VUB Asset Management, SLSP Asset Management. Tie majú zvyčajne vyššie poplatky a naozaj, vždy keď to porovnávam, tak vyjde aj nižšie výnosy ako naše ETF fondy. Pri ETF fondoch je veľmi vysoká transparentnosť. Presne viete, do čoho investujete, lebo je to úplne jasné, dá sa to pekne celé odkryť alebo prelúskať, že do čoho konkrétne bude investovať a v akých pomeroch. Je tam veľmi vysoká likvidita, peniaze sa dajú vybrať hocikedy. Základná námietka klientov zvyčajne býva, nechcem investovať, pretože ja chcem mať tie peniaze relatívne dostupné. Odpoveď je áno, aj z týchto fondov je možné vybrať peniaze. Takže ich máte povedzme do 2 týždňov na účte. Nie je tam žiadny termín ani nič také. No je tam veľmi široká diverzifikácia. Čo to znamená? Rozloženie rizika. V klasických podielových fondoch cez banku sú zvyčajne iba desiatky titulov, desiatky cenných papierov, do ktorých viete investovať, čo je relatívne málo bezpečné. Keď sa pozrieme na ETF fondy, tak bežne investujú do tisícoviek rôznych cenných papierov. Napríklad tento náš ETF fond, ktorý distribuujeme, vie zainvestovať vaše peniaze do 3600 akcií z celého sveta, z Ameriky, Európy, Ázie, emerging markets, rozvíjajúcich sa trhov. Čiže už za prvý vklad, a jedno, či to je 100 eur alebo 50, si viete kúpiť vlastne všetky 3600 akcií, respektíve ich kúsoček. Malilinky, ale predsa len existujúci kúsoček. Takže človek sa môže tešiť a byť nadšený z toho, že vlastne sa stal spoluvlastníkom 3,5 tisíca firiem po celom svete a môže to osláviť, pretože takýmto spolumajiteľom toľkýchto firiem by sa bez kapitálového trhu zrejme v živote nestalo. No a majú daňovú výhodu. ETF fondy nie sú po prvom roku zdaňované. To znamená, že ak vydržím s investíciou a nevyberiem aspoň jeden rok, tak už kedykoľvek ju potom vyberiem, už nezaplatím daň z výnosu 19%, ktoré tak musia platiť všetky výnosy, alebo teda všetci investori, ktorí investujú do klasických podielových fondov. Čiže čím viacej máte peniazy v klasických podielových fondoch, tým viacej zaplatíte daň, ktorá je 19% z výnosu. Takže v tomto majú ETF-ka veľkú výhodu. No a teraz je otázkou, že či toto je úplne že najviac riešenie a neexistuje nič iné a iba toto existuje. No, nie je to tak. Máme aj ďalšie investičné možnosti a mali by sme mať na to vytvorený názor, aby nás to nezaskočilo, že príde nejaká správa, že zlato vystúpilo na 5000 eur a nás to bude hrozne mrzeť, že žiadne zlato nemáme. Preto by sme mali vedieť, ako to funguje a možno tak trošku byť uzrozumený, že do čoho chcem a do čoho nechcem investovať. Takže poďme sa na to pozrieť. Porovnajme si ich najskôr, tieto aktíva na základe štatistiky za 100 rokov v Amerike, kde inflácia bola vo výške 2,9% ročne v priemere, ceny nehnuteľnosti narastli o 4% ročne, zlato narastlo o necelých 5% ročne, ale najviac zarobili akcie, dlhopisy. Čiže dve veci, ktoré my radíme ľuďom, aby do nich investovali, to sú akcie, dlhopisy, poťažmo investičné nehnuteľnosti na finančnú páku, teda cez hypotéku. Ostatné sa nám úplne nezdajú a je to také trošku, no,
podozrivé, pretože ak hľadáte dnes bublinu na trhu, tak ja by som vám hlavne chcel ukázať tento graf. Nevidel som žiadny iný graf, ktorý by viacej mohol reprezentovať bublinu na trhu ako zlato. Možno, že nie je. Možno, že je. Každopádne to tak naozaj vyzerá. Komodita ako zlato zvyčajne rastie veľmi prudko pred prepadom. To znamená, ak toto sa vám dá, že rastie veľmi prudko, tak je možné sa blíži prudký prepad, ktorý je potom veľmi rýchly. Väčšina ľudí nemá šancu stihnúť odpredať zlato, aby unikli prepadom tak prudkým, ako bol napríklad tento alebo tento, kedy tie ceny naozaj prepadli až o 20 až 50%, a potom dlhé, dlhé roky, naozaj až 10 ročia, boli vlastne držitelia zlata v mínuse. Takže toto sú také základné poznatky z grafu za posledných 50 rokov. No a keď tieto zosumarizujeme, tak nevýhodou z investovania do zlata z nášho pohľadu je hlavne nepredvídateľnosť. My jednoducho nevieme, či cena zlata bude raz stagnovať alebo klesať. Kto z vás to vie? Nikto. Možno na najbližší rok sa dá predikovať, že cena pôjde ešte hore, lebo geopolitická neistota a tak ďalej. No ale kto z vás dá ruku do ohňa za to, že cena zlata bude za 10, 20, 30 rokov vyššia ako dnes? A že sa tam naozaj oplatí do toho investovať. Veď boli dlhé obdobia, kedy tá cena zlata proste nerastla. Takže nepredvídateľnosť je najväčší problém pri investovaní, predovšetkým, ak by sme si takto chceli sporiť napríklad na dôchodok. Takisto vysoká kolísavosť. To, že zlato vie prepadnúť do desiatky percent, je naozaj vysoká kolísavosť, respektíve prudké prepady, ktoré väčšina investorov by neakceptovala, keby ich nezažila. No a dlhodobá stagnácia, to sú tieto desiatky rokov, počas ktorých to zlato bolo v minuse a nijako sa nehýbalo. Ďalším faktom je, že pri zlate sa môžeme tešiť len na výnos z nárastu ceny. To znamená, iba dopyt rozhoduje o tom, či cena zlata rastie alebo nie. Zlato nemá žiadnu schopnosť generovať samo o sebe nejaký priebežný výnos, nevypláca ani úroky, ani dividendy, tak ako napríklad akcie alebo dlhopisy vyplácajú. Dlhopisy vyplácajú úroky, akcie vyplácajú dividendy, zlato nevypláca nič. Je to naozaj len špekulácia, je to stávka. Keď si dnes kúpite zlato alebo hocikedy, tak sa stavujete s trhom, že vyhráte v tejto stávke, lebo vy si myslíte, že cena zlata bude v budúcnosti vyššia ako dnešná. A táto stávka, ako každá iná stávka, vám vôbec nemusí výjsť. Preto my neodporúčame klientom, aby sa z nich stávali špekulanti, obchodníci, stávkari. My chceme, aby z nich boli investori. A teda, aby nakupovali aktíva, čiže veci, ktoré im dokážu prinášať priebežné pasívne príjmy. Nemusia sa spoliehať len na výnos z nárastu ceny, ktorý by bol len s rastom dopytu. My ten dopyt proste nevieme predpovedať. Ani dopyt po zlate sa z dlhodobého hľadiska nedá predpovedať. Čo keď budú v budúcnosti hodnotnejšie napríklad čipy, ktoré budú vedieť, na ktorých bude bežať umelá inteligencia? Čo keď tie budú mať vyššiu hodnotu ako zlato a zlato pôjde celé do pečka? Hej, teda do problémov som chcel tým povedať. Hej? Čiže toto je naozaj fundamentálny pohľad, čiže taký pohľad na základy toho, ako funguje investovanie do zlata. Keď si pozrieme štatistiky za posledných 50 rokov, tak vidíme, že zlato dokázalo zarábať len okolo 6% ročne. Ale pritom malo kolísavosť plus minus 19% ročne, čo je strašne moc. O mnoho viac ako mali americké akcie v tom indexe S&P 500, ktorý odzrkadľuje 500 najväčších amerických firiem. Takisto malo horšie parametre zlato ako svetové akcie združené v indexe MSCI World, ktorý odzrkadľuje 1600 akcií z 23 rozvinutých krajín sveta. Takže vidíme, že horší výnos, vyššia kolísavosť, zlato vlastne bolo lúzerom v tomto porovnaní z všetkých možných pohľadov. Takže z nášho pohľadu zlato vôbec netreba. Keď sa pozrieme na Bitcoin, toto je dnešný stav, $67 000. Kde sú tie časy, keď stalo 120 či 110, už si to ani presne nepamätám, ale Bitcoin dnes v podstate je taký, by som povedal, že na okraji záujmu. Dnes je hitom zlato a striebro.
každopádne je dobre si krypto ohodnotiť alebo okomentovať. Prečo do krypta neinvestovať je nepredvídateľné, podobne ako zlato. Prináša len výnos kapitálový, čiže z dopytu investorov. Neprináša žiadny dividendový ani úrokový výnos. Negeneruje žiadnu hodnotu. Má vysokú volatilitu. Toto je kolísavosť akcií amerických, toto je kolísavosť Bitcoinu. Násobne až rádovo vyššia kolísavosť pri Bitcoine ako pri akciách. Takže zase nevýhoda. Vysoká rizikovosť, slabá regulácia, kyberútoky, podvody, to všetko hrá proti Bitcoinu. Tak, ešte si prejdeme skrátke nehnuteľnosti. Toto je rastie nehnuteľností. Či je dobrá príležitosť, alebo či je to dobrá investícia investovať do nehnuteľnosti na Slovensku, na to si vieme odpovedať podľa dát. Štatisticky nám ceny za posledných 12 mesiacov narastli o 11,3%, čiže vidíme krásny nárast. Tí, čo tu kúpili, alebo tu kúpili, tak krásne im narastli ceny tých nehnuteľností a mohlo by sa zdať, že to je ideálna možnosť, ako investovať. Je to veľmi bezpečné, je to hmotné, dá sa to chytiť a je tam veľmi pekný výnos. Takže keď niekto chce investovať do nehnuteľnosti, my ho toho vôbec neodhovárame, leda, že by tých nehnuteľností na Slovensku mal už 5 alebo 10 a viac. Poznáme ľudí, čo majú 20 aj 60 bytov na prenájom na Slovensku. No takým už neodporúčame určite, aby investovali do ďalších nehnuteľností, lebo je to zase koncentrované riziko. Ak chce niekto investovať do nehnuteľnosti na Slovensku, odporúčame využiť hypotéku na čo najväčšiu časť ceny. Je to finančná páka, lacné peniaze, svoje si ušetrím a viem ich investovať inde, napríklad do kapitálového trhu. Ak na hypotéke splácam 4% a ja zarábam 7, 8, 9, tak ten rozdiel je môj zisk. No a je teda škoda, ak klient s dobrým príjmom nevyužíva hypotéku na budovanie majetku. Ľudia dnes dokážu mať pekné príjmy, ak majú staršiu hypotéku, tak je to naozaj málo z ich mesačných platov, to, čo splácajú a kľudne im vychádza ďalšia hypotéka buď na kúpu investičného bytu, buď na Slovensku, alebo aj v zahraničí. Treba dávať pozor na to, že z dlhodobého hľadiska investovanie na Slovensku do nehnuteľnosti je rizikové kvôli demografii. Populácia Slovenska bude v budúcnosti klesať a prejaví sa to poklesom počtu obyvateľov v týchto krajoch. Jediný, ktorý bude mať prílev počtu obyvateľov a prílev obyvateľov je Bratislavský kraj, ktorý má do roku 2050, čiže za 24 rokov mať o 7% viac obyvateľstva ako teraz, kde je rast obyvateľstva, tam je vyšší dopyt po nehnuteľnostiach a tam ceny rastú. A opačne. Takže najbližších 5 až 10 rokov budú ceny nehnuteľností zrejme ešte rásť tempom okolo 5% ročne, no a následne tie ceny zrejme začnú klesať a teda nedá sa spoliehať na to, že si kúpim dnes 2 byty niekde v Trnave alebo v Šali, budem ich mať na prenájom a budem z nich žiť na dôchodku. Tým sa dnes naozaj počítať nedá. Keď sa ešte pozrieme na crowdfunding, tak ak sa vám niekedy ukázala takáto reklama, tak sú to spoločnosti, ktoré zbierajú peniaze od ľudí na rôzne projekty. Pozor na to, odporúčame neinvestovať do crowdfundingu, je tam vysoká miera zlyhania. Priemerný celosvetovo až o 80% projektov zlyháva a ľudia prídu o peniaze. Je tam slabá likvidita, čiže neexistuje, že by ste vedeli podiel, teda vašu investíciu, rýchlo odpredať. Je to zvyčajne relatívne na dlhšie. Takisto je tam aj riziko platformy. Ak skrachuje samotná platforma, tak môže to byť komplikované sa dostať vlastným peniazom. Takže pozor na crowdfunding a pozor aj na korporátne dlhopisy. Ak budete vidieť takúto reklamu na Facebooku, tak vedzte, že toto nie je garantovaný výnos, aj keď je tu napísané, že to je fixný výnos. Jednoducho si táto firma chce od vás požičať peniaze na svoje podnikanie. Čiže je to pôžička konkrétnej firme. Ak jej podnikanie nevyjde, môžete prísť o celý vklad. Nie je tam žiadna garancia, je tam nízka likvidita. Ak by ste chceli tento dlhopis rýchlo predať, bude to ťažké. No a nemajú ani väčšinou žiadneho ohodnotenie rizika, podľa ktorého by sa dalo riadiť, či to je
rizikové tam požičať peniaze takejto firme, alebo nie. Tak, dáme si teraz krátku prestávku, aby sme dodržali ten harmonogram a potom budeme pokračovať ďalej. Takže ja pauzniem video, teda nahrávanie. Dobre, takže môžeme pokračovať. A poďme sa teraz pozrieť na ďalšiu možnosť, kam investovať, a to je obchodovanie cez brokera. To znamená, že si nájdem platformu alebo brokera, cez ktorého budem vedieť zadávať príkazy na nákup a predaj konkrétnych cenných papierov. Problémom je, že väčšina ľudí, väčšina investorov tento typ obchodovania v podstate prehráva. Toto je štatistika, ktorú musia všetky tieto platformy zverejňovať, a to je teda, že koľko z ich klientov je v strate. Ako vidíte, že vlastne celý tento objem pri všetkých týchto rôznych platformách klientov, celý tento objem klientov je v strate, čiže okolo 80% investorov na týchto platformách je v mínuse. Čo je teda dosť úbohá štatistika. Teraz by som nepovedal, že je úplne že žalostná, ale by som povedal, že dobre tak na odradenie. A ono to vzniká tým, že vlastne tieto platformy stále ako keby ponúkajú ďalšie a ďalšie možnosti tým investorom, aby vyskúšali obchodovanie na páky a cez rôzne deriváty a opcie a tak ďalej. A na týchto obchodoch už potom tí investori, aj keď z začiatku možno chceli byť veľmi konzervatívni a opatrní, tak sa do toho nechajú natiahnuť a potom na tom ľahko prerobia. Je tam treba dávať pozor na rôzne skryté poplatky za napríklad neaktivitu na účte, za konverziu meny, výber hotovosti, pozor aj na skryté prípadne vysoké marže. To znamená, že tá platforma nakúpi cenné papiere na burze pre vás, ale vám to predá za drahšiu cenu, za vyššiu cenu a na tom zarobí. Takisto pozor na zodpovednosť. Čím máte väčšiu slobodu v tom, čo si môžete nakupovať a v akých objemoch a kedy, tak tým väčšia je zodpovednosť za vlastne zdaňovanie predovšetkým a iné povinnosti súvisiace s týmto investovaním je potom na klientovi. No a mnohé tie platformy, treba si dať naozaj pozor na to, že im chýbajú licencie a regulácia, a pozor teda na brokerov, ktorí takúto licenciu nemajú. Je to veľmi vysoko rizikové. Keď si to porovnáme s investovaním vo VB, tak my sme si robili štatistiku, že v zásade máme okolo 1 000 000 klientov a z nich veľká časť s nami investuje. 92% účtov vlastne našich klientov v rámci OVB je v pluse, v mínuse sú iba 8% účtov, a tým pádom tá štatistika je vlastne úplne opačná. Takže našim cieľom naozaj nie je to, aby ľudia mali možnosť zarábať extrémne zisky 20-30% ročne rizikovo. Môžu to zarobiť, ale nie rizikovo. A tým pádom sa sústredíme na to, aby boli v zisku, nie to, aby boli v maximálnom špekulatívnom zisku. Takže keby sme si chceli zosumarizovať túto časť, tak tá otázka, kam investovať úspory a čomu sa vyhnúť, tak odporúčame neinvestovať do kryptomien, zlata, do jednotlivých akcií na burze, do jednotlivých korporátnych dlhopisov, ktoré vám môže ponúkať Facebook napríklad, do crowdfundingu, ale odporúčame investovať predovšetkým do svetových akcií cez ETF fondy, v menšej miere, lebo menej zarábajú svetové dlhopisy, a ešte v menšej miere tie úspory použiť do investičných nehnuteľností. Stále to opakujem, tam je dobré využiť tú finančnú páku, teda hypotéku, čím aj preniesiete riziko za splácanie tej nehnuteľnosti v podstate na banku. Keby sa tu strhla nejaká mela alebo nejaký konflikt vojnový a vy prestanete splácať tú hypotéku, tak vlastne ten problém padne na banku. Tak, kapitálové trhy, aktuálny stav a výhľad. Pozrieme sa na to, ako to vyzerá dnes. Toto je pohľad na MSCI World, čiže vlastne svetové akciové trhy za posledný rok. Takto sa prejavili Trumpove clá, ktoré vyhlásil na jar minulého roka, a vidíme, že odtedy tie akcie veľmi pekne vystúpali, takže kto kúpil v tomto čase, tak na tom pekne zarobil, ale vlastne zarobili sme aj
ostatní, ktorí investujeme dlhodobo. Takto by sa mohlo zdať, že je to relatívne rizikové investovať, že tam tie prepady môžu byť naozaj silné, ale keď si zoberieme ten istý index a jeho graf za 25 rokov, respektíve, pardon, za 15, tu je preklad, za 15 rokov, tak vidíme, že má teda ten dlhodobo rastúci charakteristický trend a tie clá Trumpove v zásade boli iba nejakým zárezom na tom raste, podobne ako začiatok vojny na Ukrajine, respektíve COVID. To všetko vlastne boli iba dočasné prepady, z ktorých sa tie trhy veľmi rýchlo a úspešne zase zahojili. Tým pádom my, keď uprednostňujeme dlhodobé investovanie pre všetkým smerom na dôchodok, tak vlastne sa nemusíme krátkodobých výkyvov vôbec báť. Ak je ten horizont aspoň tých 7, 10 a viac rokov, tak je vlastne úplne upažek, kto je dneska prezidentom v Amerike. My sme zažili, respektíve z histórie vieme, ja som to nezažil, ale z histórie vieme, že v Amerike vládli už všelijakí prezidenti a mnohí z nich tej ekonomike naozaj škodili, rovnako ako Trump dnes. A tá americká ekonomika aj kapitalizmus to prežilo. Aj akciové trhy to prežili a rástli ďalej. Takže tá ekonomika, ten kapitalizmus ako taký je vždy silnejší ako nejaké jednotlivé postavy politiky alebo nejaké konkrétne vlády. Keď sa pozrieme na výnosy, že koľko firiem dokáže byť v pluse, tak za posledný rok je to relatívne také špeciálne, pretože vidíme tu veľa červených. A to sú firmy, ktoré za posledný rok skončili v mínuse, čo týka ceny ich akcií. Čiže ich ceny akcií poklesli. Čiže ak by ste si chceli typovať pred rokom, že ktoré firmy budú v pluse a kúpili si jednu, dve, tri z nich, tak možno by ste trafili práve na tie červené a boli by ste v mínuse. Čiže my preto neodporúčame a ani sa neodvážujeme typovať, ktoré akcie budú v najbližšom roku alebo v najbližšom období ziskové, pretože to riziko, že sa netrafíme, je dosť veľké a tým pádom vlastne odporúčame investovať do celého trhu. Keď sa pozrieme totižto na výnosy za 10 rokov toho istého amerického trhu, tak vidíme, že skoro všetky tie akcie, ktoré tých 10 rokov prežili, sú v pluse. A tým pádom vlastne my odporúčame, aby si človek kúpil celý ten trh. Čiže hovoríme aj ľuďom, aby nehľadali ihlu v kope sena, ale aby si kúpili celé seno a v ňom tie ihly určite nejaké budú. To znamená, aj tie najúspešnejšie firmy budú na tom trhu, ak si ho kúpim celý a budem ich spoluvlastníkom takisto. Čiže toto znamená, že uprednostňujeme investovanie do ETF fondov, ktoré bežne kupujú tisíce a tisíce cenných papierov, ako som vám už ukazoval, a tým pádom si naozaj kupujem celý ten trh a tým pádom sa nemusím báť toho, že som si typol zle a vybral som si možno Nvidiu alebo Teslu a pritom tie firmy za 5 rokov kľudne môžu skončiť ako Nokia, ktorá bola kedysi neohrozeným kráľom mobilného trhu. Dve tretiny mobilov na svete, ktoré sa predávali, boli Nokia a kde je Nokia dnes. Čiže to sa môže stať hoci ktoré z týchto firiem a preto my netypujeme, my si kúpime z každej tej akcie, z každej tej firmy kúsok. Ten vývoj za minulý rok bol naozaj zaujímavý. Skončila sa dominancia Spojených štátov, ktoré za posledných 10 rokov zarábali najviac zo všetkých trhov. Vidíme, že minulý rok zarobila napríklad Európa, 35% narastli ceny akcií, ale aj rozvíjajúce sa trhy, ako je Čína, India, Brazília a takisto aj iné vyspelé trhy mimo USA, či developed markets, či už je to Japonsko, Austrália a tak ďalej. Čiže tento graf nám hovorí ďalšiu vec, o ktorú my sa nesnažíme, a to je to typovať, ktoré regióny sveta budú úspešnejšie v najbližších rokoch alebo desaťročiach. Z iných štatistík vieme, že častokrát sa to naozaj striedá, že v danom roku zarobí iný región viac ako nejaké ďalšie a tým pádom zase odporúčame netypovať, ktoré regióny sveta zarobia viacej, ale kúpiť si celý svet, čo týka akciových trhov. Vieme na to použiť aj ten index, ktorý som vám ukazoval, ten ETF fond,
kde naozaj si teda kúpite akcie z celého sveta a kdekoľvek ten kapitál bude generovať zisk, vy budete z toho profitovať tým, že budete mať nakúpené akcie aj z toho regióna. Čo vieme naisto, je, že kapitálové trhy doteraz prekonali všetky krízy a naozaj neexistovalo obdobie, v ktorom by ste si mohli povedať, že teraz je perfektný čas na investovanie. V zásade každých 20-30 rokov minulosti vyzeralo dosť krízovo a nepovedali by ste, že to bola ideálna doba na investovanie, ale z dlhodobého hľadiska je ten nárast tých cien akcií zase nejakým trendom. Teda kto dlhodobo držal akcie aj počas poklesov, tak potom vždy na tom zarobil. Takže my odporúčame ľuďom investovať pre všetkým dlhodobo, aj keď nevieme, čo sa bude diať, ako bude vyzerať svet v ďalších rokoch a desaťročiach, predpokladáme, že ten kapitalizmus bude spôsobovať, že tie trhy budú rázať naďalej. Napriek všetkým možným krízám, pandémiám, vojnám, konfliktom, vždy tu niečo bolo. Nikdy nebola doba, kedy by všetko išlo hladúčko a že by to bol ideálny čas na investovanie. Dobrou správou je, že väčšinu času počas investovania na akciový trh, napríklad tých amerických, ste mali šancu zarobiť. Keď sa to zoberie za posledné stáročia, keby ste investovali, tak najpravdepodobnejší výnos čo sa týka ročného výnosu, by bol 0 až 10%, čiže skončili by ste pluse. To je najpravdepodobnejšia možnosť, ktorá by vás postretla, keby ste za posledné desiatky rokov, až teda 200 rokov investovali do amerických akcií. Druhé najpravdepodobnejšie, čo by sa vám stávalo pri vašej investícii, by bolo, že by ste boli za ten rok v zisku 10 až 20%. Toto sú dve najpravdepodobnejšie scenáre, ktoré by sa vám v priemere ročne diali. Tretím najpravdepodobnejším je mínus, ale relatívne priateľný 0 až minus 10. A štvrtým najpravdepodobnejším už je zase plus, ale riadny plus 20 až 30%. Dokonca sú tu aj plusy 30 až 40% ročne, ktoré sa udiali 17 krát za posledných 200 rokov. Čiže vidíte, že naozaj väčšinu rokov dokázali tie akcie byť v pluse, a to relatívne výraznom pluse, a iba v menšom počte rokov boli v minuse. Aj to nie je príliš veľký minusov. Vidíte sami, že tých minusov minus 30, minus 20 bolo naozaj iba veľmi málo. Že tie trhy budú kolísať, je úplne jasné, nie je to riziko, je to istota. A teda máme na to ďalšiu štatistiku. Poklesy na trhoch o 5% sa dejú v priemere podľa amerického Dow Jonesu, čo je taký index tých veľkých priemyselných podnikov Ameriky, tak tam sa to udialo 3,5 krát za rok, za posledných 100 rokov. Korekcia, čiže minus 10% pokles, raz za rok. Medvedí trh, minus 20%, každých 3,5 roka. A kríza vlastne je približne raz za 12 rokov, 40 a viac a väčší pokles. Čiže tu vidíme, že tie poklesy sa určite proste diať budú aj v budúcnosti a musíme s nimi počítať. Nemali by nás prekvapiť, mali by sme ich brať ako príležitosť na nákup ďalších akcií za dobrú cenu. Že tie akcie, keď poklesnú, dlho v poklese nezostávajú, ukazuje táto štatistika za posledných 40 rokov. Priemerne zostali akcie v mínuse o 556 dní, čiže necelý rok a pol. Čiže od nejakého vrcholu, prepad po vrátenie sa tam, kde to bolo predtým, do tých 556 dní trvalo v priemere. Boli aj dlhšie obdobia, ale aj výrazne krátšie obdobia. Čiže a ten priemer je naozaj 1,5 roka. To znamená, ak prídu hlboké poklesy, tak môžeme štatisticky očakávať, že do roka a pol sa to vráti naspäť a stačí len vydržať a nepredávať v panike. Ideme sa pozrieť na to, či je na trhu bublina kvôli umelej inteligencii. Tu sú nejaké fakty. Ceny amerických technologických akcií, najmä tej veľkej sedmičky, kam patrí Meta, Alphabet, samozrejme, a Tesla, a Nvidia a tak ďalej, tak sú veľmi vysoké, čiže sú drahé. Sú drahé tie akcie na to, koľko dnes dokážu generovať zisky.
čiže dividendy, teda aj dividendy, tak sú naozaj drahé. A tá AI infraštruktúra je kapitálovo veľmi náročná, stojí strašne veľa peňazí a preto je trh dnes plný očakávaní, či sa tieto náklady vrátia vo forme ziskov. Ešte stále je trh pozitívny, to znamená, že je ochotný veriť tomu, že tieto firmy venujúce sa a investujúce do AI a do infraštruktúry pre ňu z budúcnosti zarobia také zisky, že sa to celé oplatilo, ale teda už pravdepodobne tento rok môže byť taký zlomový v tom, že investori už budú očakávať nejaké náznaky alebo ukazovatele toho, že tie zisky naozaj prídu. Pozor, AI bublina, ak teda je, a ak by sme ju takto nazývali, nemusí prasknúť ani o mesiac, ani za 2 roky, ani za 5 rokov, vôbec. To je najväčší problém, že my proste nevieme povedať, kedy nejaké bubliny prasknú a či sa len rozplynú, alebo to bude nejaké prudké prasknutie a prepad smerom dolu. Je zaujímavé alebo užitočné vedieť aj to, ako zvyčajne fungujú technológie, ktoré teda poháňajú zisky firiem. Zvyčajne na úvod nejakých nových technológií, ako je teraz umelá inteligencia, je veľmi vysoké očakávanie a teda prichádza nejaký vrchol tých očakávaní, po ktorých môže prísť prepad a nejaká dezilúzia z toho, že či sa to vlastne vôbec celé vráti, tie technológie, či to bude stať za to. Ale potom sa zvyčajne vlastne produktivita z tých nových technológií dokáže vyťažiť a dokážu z toho byť zisky a vlastne tam potom ten rast je potom dlhodobejší a pomalší, ale tá ziskovosť sa zvyčajne pri takýchto prelomových technológiách nájde, aj keď nie vždy v tých úvodných obdobiach, ale až po nejakom prípadnom prepade. Takže treba s tým počítať, preto rozhodne neodporúčame dnes ľuďom, aby investovali len napríklad do umelej technológie, do umelej, teda do technológií a teda poťažmo aj do umelej inteligencie, napríklad tým, že by investovali len do indexu ako je Nasdaq, napríklad, ktorý investuje do technologických akcií, alebo teda ktorý združuje technologické akcie. Keď by sme sa pozreli vo všeobecnosti na scénár pre tento rok, tak čo týka parametrov ekonomických, tak v eurozóne by Európska centrálna banka mala držať stabilné úrokové sadzby. V Amerike by teoreticky mohlo prísť ešte k poklesu úrokových sadzieb. Každopádne to prostredie by malo byť priaznivé pre akcie a dlhopisy. Bolo by nepriaznivé prostredie, keby úrokové sadzby mali rásť. No, máme tu rizika. To je predovšetkým neistá geopolitická situácia, čo sa týka vojny na Ukrajine a samozrejme Trumpovej administratívy, ktorá je nevyspytateľná. A máme tu aj riziko, teda už spomínané, že ceny akcií firiem investujúcich do AI sú veľmi vysoko a tvoria veľké percentá z amerických indexov, čiže zase odporúčané naozaj byť opatrný v investovaní do amerických akcií a do technologických akcií. Vo všeobecnosti dnes na trhu akcií prevláda väčšia nálada, to znamená viac investovať do akcií, ako ich predávať, aj pri dlhopisoch takisto o niečo viacej investovať do dlhopisov, ako predávať. Takže naše odporúčanie je investovať predovšetkým do globálnych aktív, rozhodne neuprednostňovať iba americké cenné papiere a do všetkých investorov, čiže zase neuprednostňovať napríklad iba technologické odvetvia, ktoré by sa mohli javiť za posledné roky ako najziskovejšie pri investovaní, ale či to tak bude aj naďalej a či ich nečaká nejaká korekcia, teda nejaký prepad, tak to v tejto chvíli nevie zaručiť nikto. Takže ako dnes investovať? Naše odporúčanie je investovať minimálne 80% do globálnych akcií, napríklad cez index FTSE All World, ktorý sme si už ukazovali, to je tých 3600 akcií z celého sveta. Máme v ponuke ETF fondov desiatky, toto je jeden z nich. Ak by totiž tá EA bublina praskla a americký index by klesol napríklad 20 alebo 30% kvôli tomu, tak takýto svetový index by klesol približne o polovicu. To znamená, že tie straty v úvodzovkách by mohli byť výrazne nižšie. Ak by však ten rast trhov v Amerike pokračoval
tak sa budeme viesť s ním, pretože asi 65% z toho FTSE All World je zainvestovaných v Amerike. Čiže je to taká obojstranná cesta, ako aj byť na tom trhu, aj nebyť úplne exponovaný voči tomu, ak by napríklad tá AI bublina praskla. Ak by chcel niekto investovať dnes jednorázovo, odporúčame 50% vložiť hneď a zvyšných 50% rozložiť do nejakých pravidelných mesačných vkladov. No a najbezpečnejšou cestou je dnes rozhodne, a ako aj vždy bola, pravidelná investícia, že pravidelné investovanie je najideálnejšou cestou, ako aj lacno nakupovať cenné papiere a ako aj znižovať riziko výkyvov. A že tá výkyvosť, že tá volatilita, tá kolísavosť dnes rastie, tak nám ukazuje tento graf v amerických akciách. Tie ceny lietajú dnes naozaj hore-dole, jak vegetá po polievke a tým pádom musíme s ňou počítať. Takže sa zvyšuje tá kolísavosť, ale je to v zásade dobrá správa pre tých, ktorí idú budovať svoj majetok a nemajú ho ešte vytvorený, pretože čím vyššia kolísavosť, tým viac sa oplatí investovať pravidelne. Tam sa uplatňuje alebo aplikuje ten matematický princíp nákladového priemerovania, tzv. Cost averaging, čo znamená, že čím je väčšia volatilita a ja pravidelne počas nej nakupujem, tým nakúpim lacnejšie tie cenné papiere a tým pádom budem mať potom na konci vyšší výnos. Takže nám sa kolísavosť hrozne páči, pretože my sa snažíme motivovať každého nášho klienta, aby investoval pravidelne bez ohľadu na to, či vie dnes investovať aj jednorázovo. Tá pravidelná investícia je to úplne najlepšie, čo môže robiť. No a ideme do poslednej časti. Máme pred sebou ešte zo pár minút. Takže investičné rady. Mať investičného poradcu sa oplatí. To nie je naša veta, to je výskum Vanguard Research, ktorý teda robil takýto výskum, že koľko asi môže priniesť investičné poradenstvo klientovi a vlastne vychádza to, že klient s nejakým investičným poradcom a teda poťažmo aj s nami vie zarobiť až 3 percentuálne body ročne navyše. Čiže keby sám dokázal investovať a zarobí si povedzme 6-7%, s nami by to malo byť až okolo 10. Prečo je to tak? Nemáme žiadne zázračné produkty, ktoré by boli nejaké extra magické, ale je to inými princípmi, ktoré sa v investovaní ktoré sú veľmi dôležité pri investovaní a to sú napríklad disciplinovaný prístup. My sa naozaj snažíme klientov motivovať k tomu, aby nerobili napríklad to, že zainvestujú, narastie im to, potom to vyberú, minú, potom zase začnú, vyberú a potom, keď prídu do dôchodku, majú málo. My sa snažíme, aby disciplinovane, celoživotne, systematicky, kontinuálne, pravidelne, bez prerušení investovali a vlastne zarobili najviac na zloženom úročení. Takže to je disciplína, kľúč k ziskom. Ďalej je to vyhýbanie sa emocionálnym rozhodnutiam. My proste ľuďom vysvetľujeme, čo sa deje, keď sú trhové výkyvy a snažíme sa zastaviť ich emocionálne rozhodnutie, ak ich chcú urobiť a aby sa rozhodovali kompetentne, teda aby sa rozhodovali na základe nejakých faktov alebo princípov alebo štatistík, ktoré vieme o kapitálových trhoch. Takisto i včas upozorňujeme na zaujímavé výpredaje. Máme na to tzv. Alert systém, ktorý nás upozorní, keď prídu poklesy o 15 alebo viac percent. Prídu nám veľmi rýchlo SMS-kov a vlastne máme aj pripravené podklady, ktoré vysvetľujú veľmi ľudskou rečou, ktoré vieme ukázať našim klientom, čo sa deje na trhoch a čo by mali robiť a čo by nemali robiť. Takisto riešime s klientmi daňové výhody. Je veľký rozdiel, či investujete s daňovaním výnosu alebo bez. Takisto vyššia diverzifikácia portfólia. Klientom bežne miešame portfólia z rôznych produktov a z rôznych správcovských spoločností. Pravidelne prehodnocujeme investície. Pomáhajme im aj vyhnúť sa podvodom. Keď niečomu nerozumejú, príde im nejaká ponuka, kľudne nech nám to pošlú, my im dáme na to názor. Že sa investovať oplatí začať čo najskôr, ukazuje napríklad tento graf, ktorý hovorí, že ak si chce človek sporiť 100 eur mesačne a mal by tam
predpokladaný výnos pri akciách 8% ročne, tak ak by to vydržal 30 rokov, tak na konci bude mať 150 000 eur, čo je ideálna suma na dôchodok na povedzme tých 20 rokov. Z takéto sumy by mohol čerpať okolo 800 eur mesačne tých 20 rokov, takže veľmi pekný príspevok k dôchodku. Avšak ak to odloží o rok a začne o rok neskôr, tak bude vlastne investovať iba 29 rokov, na konci bude mať 136 000 eur. Čiže príde o 12,5 tisíca kvôli tomu, že odložil začiatok investovania o 1 rok a ušetril 12 krát 100, čiže ušetril 1200, ale prišiel o 12 000, čiže o 10 násobok prišiel tým, že začal investovať. Naozaj, začať investovať neskôr môže byť v čase naozaj najdrahšia chyba života, pretože tu sa odklad začiatku naozaj neodpúšťa a je brutálne vidno v tom, koľko má človek potom na konci. Že dlhodobé investovanie funguje, vám ukážem aj na mojom vlastnom príklade, toto je jeden z mojich účtov, mám tam aktuálne nejakých 106 000 eur, investujem už nejakých 11,5 roka a teda mám tam výnos 38 000 eur. 9,5% ročne, to je presne to, čo chceme pre našich klientov, aby to takto im vlastne zarábalo. Takto to potom vyzerá na grafe, sám som začínal od nuly a vlastne robil som pravidelné vklady, občas prihodil niečo navyše a vlastne už sa začína ukazovať to zložené úročenie, ale vidíte sami, že to tých 11-12 rokov trvá. Čiže to zložené úročenie proste sa začína prejavovať až v čase a ideálne, ak trvá 20, 30, 40 rokov. Vstupný poplatok, z ktorého my máme časť ako našu províziu a pomáha nám to vlastne byť k vám v dispozícii alebo byť klientom v dispozícii, tak v čase naozaj má minimálny vplyv na výnos. Toto je príklad mojej klientky, ktorá má 106 000 eur, investuje 6 rokov, má tam výnos 40 000 a vstupný poplatok bol 1000 eur. Čiže naozaj z toho výnosu, z tých 40 000, ktoré jej to zarobilo, ten vstupný poplatok bol úplne zanedbateľný. Takisto toto je iný klient, 250 000 eur, má zainvestované, z toho 95 000 má zisk a vstupný poplatok je takisto absolútne priateľný voči tomu, koľko mu to zarobilo. Všetko sú to ETF fondy, takže žiadnu daň z týchto súm platiť človek nebude. Viete si to predstaviť, koľko by to bolo peňazí alebo vypočítať, keby z toho mal zaplatiť 19% pri výbere. No a investovanie počas poklesov rozhodne prináša vyšší výnos. Ukazujem tento graf vždy, pretože je veľmi poučný. Toto je klient, ktorý urobil iba 2 vklady na tomto konkrétnom účte a to vtedy, keď prišiel COVID a trhy sa prepadli a keď prišla vojna na Ukrajine a trhy sa takisto prepadli. Čiže vtedy zainvestoval 2 sumy, jednu tu a to na môj pokyn alebo teda na moje odporúčanie a tým pádom využil ten pokles, ten prepad na to, aby nakúpil lacno, čo mu to spôsobilo, že má dnes výnos 18% ročne, má tam stav 68 000, ale z toho je zisk skoro polovica. Takže toto dokáže aj ten náš alert systém, ktorý nás upozorňuje práve na takéto prepady, ktoré sú príležitosťou a keď to naši klienti využijú, že tam vložia ďalšie peniaze navyše, tak vlastne môžu si výrazne zvýšiť ten ročný výnos, kľudne aj na dvojnásobok. Takže toto je pridaná hodnota, ktorú my vlastne vieme našim klientom poskytnúť. Takže všeobecné investičné odporúčania začať investovať čo najskôr. Rozhodne sa to oplatí investovať jednorazovo, ale najmä dlhodobo a pravidelne. Na druhej strane jednorazové investície výrazne urýchľujú budovanie majetku. Ak má človek prebytky, mal by ich investovať a nie do predčasnej splátky hypotéky. Je to škoda, ak má úroky podinflačné, čo dnes sa dá hravo dosiahnuť, tak je veľká škoda hypotéku splácať predčasne. Možno v budúcnosti, ak by boli hypotekárne úroky také, ako sme zažili v minulosti, 6, 7, 8%, tak vtedy má zmysel robiť predčasnú splátku hypotéky a vybrať si peniaze, aj keď by boli zainvestované a splatiť to. Ale dokiaľ sú tie úrokové sadzby takto nízke, ako sú dnes, tak rozhodne to nemá žiadny zmysel.
Človek by sa mal snažiť investovať vždy, koľko najviac dokáže, pretože nestačí, respektíve ináč to poviem, keď má žatvu, mal by naplňať sypky. Keď mám prebytky, mal by som ich investovať čo najviac, nie len toľko, koľko mi nebude chýbať. Mal by som investovať toľko, aby som si mohol povedať, že ten svoj ľudský kapitál, ktorý som použil na to, aby som zarobil peniaze, som pretavil na finančný kapitál v maximálnej miere. A zvyšujem tým pravdepodobnosť dosiahnutia finančnej slobody, kedy už nebudem musieť chodiť do práce, alebo nebudem musieť podnikať a nebudem závislý ani na rodine, ani štáte, ani deťoch, ani nikom ďalšom. No a odporúčame držať sa investičnej stratégie. Ak v televízii alebo v novinách čítate rôzne udalosti na akciových trhoch, verte, že tie sa vlastne tými by sa mali riadiť iba ľudia, ktorí investujú na veľmi krátku dobu, napríklad na pol roka alebo na rok. Keď investujete na 5, 10, 12 rokov, je to úplne úplne, čo sa dnes deje na akciových trhoch. Ak vám narastú príjmy, investujte viac, investujte vždy s nízkymi poplatkami a ak sa dá, bez dane zo zisku. Takže toto je obsah toho dnešného webinára. Máme ten čas, by som povedal, že úplne presne vyčerpaný, takže ja zastavím teraz nahrávanie